Poďte sa so mnou ponoriť do sveta ozveny. Delay sa najčastejšie používa na vrstvy, ktoré cítime vpredu, ako je vokál, rôzne sóla gitár, dýchových nástrojov, synťákov a na niektoré bicie nástroje. Frekvenčne hovoríme väčšinou o strednom pásme. Použitie je pomerne jednoduché, pretože skoro každý efekt delayu sa riadi tempom vášho projektu. O typoch delay by sme mohli hovoriť aj hodinu. Ja vám radšej ukážem základné typy, ktoré pomôžu vašim nástrojom ešte viac vyniknúť. Rozdelil by som ho do dvoch skupín a to je delay, o ktorom nevieš a delay, o ktorom vieš. Nasaď si sluchátka a poďme na to. Prvá skupina je slap delay s krátkou alebo dlhou odozvou. Tento efekt pomôže hlavne tým, že zvýrazní tvoju stopu v mixe tak, že ani nevieš, čo sa presne stalo. Ale keď ide napríklad o vokál alebo gitaru, je to zrazu akési bohatšie. Jedná sa o opakovanie v čase 30 až 70 milisekúnd. It's here and now I'm ready. With you I fly above and I tend to lose my mind. That's why I came here for this feeling I adore. Tento spôsob je najlepšie použiť pomocou tape delay, ktorý prirodzene pridáva jemné páskové skreslenie. Druhá skupina je už delay, ktorý jasne zreteľne rozoznáš. Ukážem ti pár spôsobov, ako je napríklad ping-pong, ktorý opakuje zvuk separátne v ľavom a v pravom kanáli. Ready, with you I fly above and I tend to lose my mind. That's why I came here for this feeling I adore. Ďalší model, ako používať delay, je tzv. Ducking alebo delay throw. Obidva robia prakticky podobnú robotu s jedným veľkým rozdielom. Ten mi ale napíšte do komentára, keď dopozeráte toto video. Ďalším modelom, ako používať delay, je ducking. Tu využívame send. To znamená, že si musíme vytvoriť efektovú stopu a na ňu zavesiť delay. Ja už tu takú stopu mám. Na nej mám zavesený delay a kompresor. Pustím vám, ako to znie bez kompresoru. Ak nechceme, aby delay hral počas spevu tak nahlas, zapíname kompresor, nastavíme sidechain, tak aby hlas ovládal priamo tento kompresor. To znamená, že ozveny bude zatlačať vždy počas spevu a v tichých miestach ho znova uvoľní. A takto to znie. I know the time won't wait, it's here and now I'm ready. With you I fly above and I tend to lose my mind. That's why I came here for this feeling I adore. Delay throw je jednoduchý v tom, že sa vytvára pomocou automatizácie a pomocou nej označím len tie časti, na ktoré chcem použiť efekt. Take me on the daylight, free me, come and sail out. Keď sa vám toto video páčilo a nejak vás obohatilo, budem rád, keď mi dáte like, alebo follow, alebo subscribe, no proste všetko, čo sa na internetoch robí. Vidíme sa na budúce. Čauko.